Takže dobrý večer z Červeného kameňa. No, tu v dedine je teraz momentálne viac novinárov než policajtov a záchranárov. Tí sa všetci sústreďujú asi kilometr týmto smerom odo mňa, kde na miesto činu, teda kde padli obidve lietadla. Policajti a technici zabezpečujú trosky a stále platí, že celý priestor je uzatvorený. Priblížili sa tu len pozostalí obeti, ktorí majú identifikovať tela. Michal, tesne pred živým vstupom som sa z réžie dozvedel, že máš aj nejaké nové informácie. Vieš už teda, čo mohlo byť bezprostrednou príčinou tejto tragédie? Tak áno, nám sa podarilo zistiť, že čo sa asi vlastne stalo. Jedno z lietadiel sa snažilo priblížiť k tomu druhému, keďže išlo o výškový nejaký rekordný zoskok, ktorý mali chlapci pripravení a chceli prekonať slovenský rekord. Takto jedno z lietadiel išlo o lietadla typu L410 Turbolet, ktoré sa využívajú práve na zoskoky pre parašutistov a bežne z nich skáču každý víkend, dá sa povedať, túto chalani zo Slávnice. No a tentokrát to vypálilo tak nešťastne, že jeden z pilotov sa priblížil k tomu druhému lietadlu zo spodu, pravdepodobne nabral nečakane výšku a ľavým krídlom utrhol výškovku na druhom lietadle, čo je zadná časť chvosta toho lietadla. To menšie krídlo, úplne vzadu. Samozrejme, lietadlo okamžite začalo rotovať a klesať k zemi. To druhé lietadlo nielenže utrhlo krídlo, teda na ktorej je vrtuľa veľká, ale celé to krídlo utrhlo aj bok a dvere. Čiže na trupe, na ľavej strane trupu vznikla obrovská diera, odkiaľ chalani začali vyskakovať všetci. To lietadlo potom samozrejme rovno padalo k zemi. Ja ale ešte len pripomeniem možno také memento alebo posledné slova pilota, ktorý komunikoval s vežou a tie zneli: sorry, nemám chvost. No Michal, až mrazí, keď to hovoríš. Zistil si aj niečo, čo je so zranenými? Čo sa týka počtov zranených a počtov nebohých, tak tieto čísla sa nezmenili od posledných vstupov. Stále platí 7 mŕtvych, z toho 4 piloti, 3 parašutisti. Parašutisti dopadli na zem potom, ako pravdepodobne zostali omračení po údere z niektorej časti z lietadiel a neotvorili si padáky, tak možno aj práve preto zomreli chalani. No a čo sa týka zranených, tam boli 4 prevezení do nemocnice, už ako som spomínal v predchádzajúcom vstupe o 17. Tí však boli ošetrení ambulantne a následne ich prepustili do domácej liečby. Tie zranenia neboli vážne, išlo o bežné škrabance údery, takže tam to chalani zvládli, len pristali bohužiaľ medzi stromami, tak z toho vyplynuli tie zranenia. Michal, v tejto chvíli vďaka za tieto čerstvé informácie. Ako sme už spomínali, na mieste tragédie zasahovali desiatky záchranárov, hasičov. Zo vzduchu im pomáhali aj 3 záchranárske vrtuľníky. V tejto chvíli sa spájame s